Ahojte, tak máme ďalší ročník Volvo Run Slovakia a my vás vítame tu u nás v Tepličke nad Váhom, náš tým, running tým Teplička nad Váhom a budem sa pýtať našich bežcov na ich dojmy z tohto ročníka a začneme hneď Gabikou. Gabika, ako sa ti páči tento ročník? Ahoj Siska, takže tento ročník sa mi páči o niečo viac ako minulý, pretože máme jednako vynovený tým, trošku omladený, ale ako som minulý rok spomínala, že treba takého tímovejšieho ducha niekedy v niektorých situáciách, tak myslím si, že tento rok sa to veľmi podarilo. Ja musím na nás prezradiť, že tento rok sme o mnoho viac trénovali, aby sme si to viac užili, takže to vidno na tých časoch, na tom priemernom tempe, že sa snaží každý. Je to vidno toho individuálneho ducha, že všetci ideme na maximum, aby sme nepokazili, aby sme sa nehambili pred ostatnými. Ja by som ešte poprosila aj ďalších. Ahoj, tu máme jedného z našich nováčikov. Poprosím, aby si sa nám predstavil. Ahoj, ja som Mišo. Teší nás. Je to náš vlastne bežec Tepličky nad Váhom a chcem sa ťa opýtať, ako sa ti páči toto podujatie, ako si spokojný s našim tímom? No, ja som strašne spokojný, ja som dostal geniálne etapy s dobrým počasím, takže to znamená, že asi som poslúchal. Takže veľmi spokojný a je to sranda, ako je to vlastne vtipné v tom, že vlastne aj to, ako sa to vykladá, nakladá a toto, takže akože výborné. No, spokojný. A máš ešte nejaké postrahy, čo by sa dalo vylepšiť? Neviem, podľa mňa akože jedine niektorí, čo zapadli v blate, ale ináč ako tam nie je nejaké také veľmi nejaké zmeny, takže tí majú jedine smolu, ale tak možno zapadneme v blate druhej polovičky my? Tí, čo sme zatiaľ prežili suchu. Ďakujem. Ahoj Peťo, to je náš jeden z najstabilnejších taký pilier nášho tímu, by som ho nazvala, sa veľmi osvedčil za posledné roky a môžem povedať, že je to aj moja veľká opora. Ahoj Peťo, ako si spokojný s týmto ročníkom? Ahoj, no tak spokojný som nadmieru, pretože zatiaľ nám vychádza do prvej polovice všetko tak, ako sme si naplánovali a dúfam, že nám to vydrží až do Bratislavy. Myslím si, že sa nám podarilo výborne taká obmena tímu a je to cítiť aj na tom duchu však? Áno, tak hlavne sme ho omladili. A to je akože nie, že by bolo zlé, že by bol tým starší, ale tie výkony sa posunuli trošku inám a áno, je tam mladickejší duch v tom všetkom. Nikto sa nesťažuje, všetci sú nabudení. Takže tak. Tak ako by to malo pri športe byť. Ďakujem, Peťo. Ahoj, Janko, to je jeden z našich nováčikov. Ja prezradím, je to náš najmladší člen nášho tímu tohto ročníka. Janko, čo povieš na beh? Si spokojný? Spokojný, úplne nadmieru. Príjemná atmosféra. Prvýkrát som až paráda je to proste. Takže budeš z tohto bežeckého podujatia čerpať ešte niekoľko dní, možno týždňov. Budeš rád, že si tu bol. Čo by si nám ešte povedal? Nejakú takú najpozitívnejšiu emóciu z tohto? Najpozitívnejšiu emóciu? Neviem, no. Že žijem, že som prežil zatiaľ 2 etapy a dozvedel som sa novinku, že mi pribudne ešte aj 4. Takže budem bežať 3., 4. No, tak zaujímavo sa to tu mení, no. Áno, to je tá dynamika toho tímu. Tak ďakujem, Janko. Ahoj, Katka. Čo mi povieš o tomto ročníku? Ahoj Siska, ahojte všetci. No tak tento ročník je úplne baječný, výnimočný. Zasa v niečom inom ako tie predchádzajúce, keďže som už na 3. ročníku. Je výborný tým, že máme perfektný tým. Kvalitovo ide sa hore. Ozaj všetci dávame ako vždy, aj doteraz zo seba to naj. A samozrejme počasie sa s nami zasa hrá, takže je tým dobrý, že je ešte lepší ako tie 2 predchádzajúce. Čiže po každej stránke super. Napredujeme každý rok. Ďakujem. Ešte by si chcela niečo doplniť? Čo by sme mohli vylepšiť? Ja si myslím, že po tej stránke, ako fungujeme ako tím, je to teraz úplne super. Hej, a vylepšiť, už len pracovať na sebe tak, že aby bol každý jeden z nás spokojný a aby sme behali s radosťou a zdraví. Ďakujem. Tomáško, ahoj. Tento rok si mal nejakú zmenu vo svojich etapách, čo ťa zase posunulo niekde inde? Áno, bola to prvá etapa, ktorú som bežal v noci. Bol to taký
iný nový zážitok, lebo človek beží, nevedí, hej, dostal som sa do takej miernej kolízie s elektrickým oplotkom, ktorý bol natiahnutý vedľa tráte, takže to bolo také, ale ináč bol to nový zážitok a taký progres dopredu. Skúsil som si niečo nové. Ďakujem. Ahoj Peťo. Aj tento ročník ťa určite niečo prekvapilo a chceli by sme vedieť, čo to je. Použijem Andrejovú frázu, že to je dobrá otázka. Neviem, čo ma prekvapilo. Možno sám seba. Asi tak, trošku. Ja doplním. Určite si mal lepšiu prípravu. To som chcel povedať, áno, že... Bol si pod trénerským dozorom a konečne si začal počúvať. No, počúvam už dobrých 20 rokov. Ale tak, tak čo sa týka behu, tak áno, trošku väčšia príprava bola teraz, áno. Čo sa trošičku sa to tak odzrkadlilo aj v tom výkone, ale ešte čo na sebe zlepšovať. No aspoň je do budúcna. A ešte jedna vec. Nech sa páči. Ešte jedna vec ma prekvapila. Som klesol z kategórie TIR čiže pod 100 kg. Dnešný deň, historický moment, neviem po koľkých rokoch som sa dostal pod 100 kg. Ďakujeme. Ahoj Andrej, tu ja iba poviem, na Andrejovi vidíme, lebo my už teraz začíname štartovať na Bratislavu a on je už pripravený na večer, prišiel zodpovedne. Andrej, čo mi povieš o tomto ročníku? Bol si všetky ročníky, zažili sme to od začiatku, sme to začali budovať. Tento ročník v čom ťa posunul, aj náš tým? To je dobrá otázka. Tak začneme. No nie, tak jedna etapa sa mi zmenila, čo som rád. Lebo aby človek videl aj viac tých etap, nie len furt je isté bežať, tak to je taká výhoda. No a furt je niečo iné, že počasie sa furt menilo, dusno, spárno, takže tak z každého trošku, takže. Ale spokojnosť a dobrý kolektív hlavne, takže. A tvoja príprava bola aká? Motivovalo ťa to, keď si predstavil, že pôjdeš na Volvo Run? Bolo to pre teba ako bežca a športovca motivačné? Ale samozrejme, ja mám teda veľa povinností, tak som chodil vždy behať tak okolo 8, 9 večer. Tak som sa aj trošku musel premáhať, aby som mal čosi natrenované, lebo inak by to nebolo také optimálne. Ďakujem. A ja. Ahoj Rasťo, ty si teraz už posledné roky neoddeliteľnou súčasťou nášho tímu. Budeš nás doprevádzať ako cyklista. Rasťo, si pripravený na tú noc, čo ťa čaká? Áno, som pripravený. A tešíš sa? Jasné, teším sa. Lebo už nebeží kolo medveďov, či nebicykluje. Jasné, že sa teším. A keď počuješ The Running Team teplička, akú emóciu to v tebe zbudí? No, že idem na bicykli. Ale vždy si predstavíš už za tým aj tých ľudí, hovorí ti, ako by si to predstavil ostatným, že kto sme? No jednoducho teplička je najlepšia a teraz som na vás hrdý, ako bežíte. Tento rok je to super. Ďakujem. Tuto máme manžela jednej z bežkyň. Bohužiaľ. A ďakujeme, že nám bude akože... Nosiť pivo. Rád. Že nás bude doprevádzať ako šofér. Mirko, je to veľká obeta partnera, bežca. Čo nám povieš ako manžel úspešnej bežkyne o behu a Volvo Run? Čo to pre teba znamená? Pre mňa vôbec nič, ona si robí čo chce a na moje slova, že už pred mnohými rokmi sa má na to vykašľať, nič nedba. Ale Mirko, určite si na ňu hrdý, len tie emócie nevieš spracovať do slov. Motivuje ťa to, keď vidíš tie výkony sa hýbať? Nie, vôbec. V živote by som nebehol. Ďakujem aj za iný názor. Teraz sme si vymenili úlohy a teraz sa budem pýtať ja. Otázky kladiem ja. Ako to celé vidíš ty, ako nie kapitánka tohoto roku, ale už po 6. krát? Ďakujem, ja som veľmi spokojná. Ja som bola spokojná so všetkými ročníkmi, že sa nám podarilo ísť, ale tento rok som veľmi spokojná, lebo máme tu skoro čisto teplický tím, čo sa nám ešte doteraz nepodarilo. A sú to bežci, ktorých sme možno motivovali sa hýbať a verím, že aj vďaka tomu, že my vlastne sa
zúčastňujeme na tomto podujatí, tak sa k nám pridali a cíti z nich takú hrdosť a radosť a vniesli nám zase takú iskru do týmu. Keby len iskru, ale aj poriadne tempo. Áno, omladili sme tým. Zopár takých mladých chalanov, aj to treba niekedy a bude čas, keď aj nás vymenia, čo? Áno, ja sa na to teším a budem rada, keď takých následovníkov nájdeme. Určite ich podporím cennými radami a skúsenosťami. To je nepochybné a tak ti želám ako ja, hej, tiež člen týmu, aby sme to domakali ešte do tej Bratislavy. Ďakujem. Ďakujeme aj my. Ale už vystrihnete. Áno, vystrihnete. Ešte povedal tak, mami, pre Boha, sa hanbím za teba. Nemôžem byť spontánna, to je ťažké. Nie, nemôžem sa, budem mračiť a potom je vidno každú vrásku. To dáš? Áno.